Musíme si uvedomiť, že tí súperi bráňa v desiatich väčšinou a niekedy to trvá trošku dlhšie. Kým nejak ich otvoríme alebo dáme ten prvý gól, potom vidíte vždy tú kvalitu obrovskú ukážeme, ale treba byť trpezlivý aj zajtra. Nečakáme nejaký Moravce, že by to nejak otvorili, aj keď doma sú, chcú aj napadať a tak ďalej, takže budú nepríjemní, ale bez toho prístupu sa nedá vyhrať nikde. My sme tam naposledy hrali v odvete semifinále slovenského pohára, ale vtedy asi to celé malo iný charakter ten zápas, takže asi z toho veľmi vychádzať nemôžeme teraz. Nie, tak tam už bol ten prvý výsledok daný, takže to bolo to jednoduchšie možno trošku, ale ja si pamätám hlavne ten ligový zápas, kde až v závere sme dali gól, takže očakávame, že domáci určite budú výborne naladený, bojovný, agresívny, takže bude to zložité. We played a difficult game. Always there is difficult game. But I think we play good this last game, so we have confidence. Výjazd na Faerské ostrovy sa blíži, takže necháš teraz oddychnúť tých hráčov, ktorí odohrali tie prvé dva ligové zápasy? Uvidíme, ešte máme tréning, máme nejaký plán, ale uvidíme, ako sa chlapci budú cítiť a takto sa rozhodneme, ale určite nič na tom nemení, že chceme postaviť silnú jedenásku, ktorá pôjde za víťazstvom. Everybody now have confidence, everybody have chance to play and everybody want to show when get the chance. But we will see, but it's not easy to score 5 goals. But first we need to win. Dnes už budú v tréningu, aj Domino, aj Moha je tu, takže mal nejakú chorobu Moha. Domino, verím, že už nejakých 4-5 dní nemá nejaké ťažkosti a už ľahko trénuje, takže verím, že už to bude v poriadku. Do zápasu samozrejme to ešte nie je. Pondelok si hovoril, že Vlado by už teoreticky mohol zasiahnuť v sobotu do zápasu, tak ako to je? To isté, čo som povedal, uvidím, ako sa bude cítiť ešte na tréningu dnes a potom sa porozprávame a uvidíme, či dostane nejakú minútu, až uvidíme.